Le Olimpiadi di Cortina d'Ampezzo stanno per arrivare, finalmente! Non vedo l'ora di vedere come saranno. Sono un grande appassionato delle Olimpiadi. Per gli atleti è il momento più atteso, il culmine di 4 anni di preparazione durante l'Olimpiade. Ma aspetta un attimo, come si dice correttamente l'Olimpiade o le Olimpiadi? Ed è proprio di questo che parleremo nel video di oggi, il primo di questo canale. Quindi se siete interessati non andate via, ma restate con me. Vi spiegherò tutto, anche ad altre parole olimpiche e anche qualche curiosità su Cortina che ospita per la seconda volta le Olimpiadi invernali. Allora, siete pronti? Andiamo! Ahojte všetci, ja som Lojzo. Mi chiamo Luigi a v tomto videu vám teda poviem zo pár talianských výrazov týkajúcich sa olympiády, predovšetkým to, či je správne l'Olimpiade ako jednotné číslo alebo le Olimpiády. História toho prvého slova je veľmi zaujímavá, takže toto ako prvé, potom vám poviem aj ďalšie olympijské frázy alebo teda slovné spojenia, aj symboly a povieme sa aj o hodnotách olympijských a nakoniec vám poviem aj nejaké zaujímavosti, pretože ak ste počúvali a porozumeli, tak je to druhá olympiáda a možno teda aj viete, je to druhá olympiáda v Cortine d'Ampezzo. V histórii prvá bola v roku 1956. Takže ideme najskôr rozlúsknuť ten problém l'Olimpiade oppure le Olimpiadi. Andiamo. L'Olimpiade je slovíčko, ktoré sa viaže k starovekému Grécku. Podľa jednotlivých olympiád, respektíve jednotlivých štvoročných období medzi olympiádami, počítali starí Gréci roky. Bolo to vlastne meradlo času, meradlo rokov, alebo meradlo olympiád. Jednoducho pre nich to slovo olympiáda znamenala proste obdobie, na základe ktorého teda počítali roky. Otázka, možno z toho taká výstava, že ako počítali roky predtým. No hociako, pretože ono to bolo vlastne tak, že každé to mesto malo ako keby svoj kalendár alebo svoj systém, ako sa počítalo obdobie a nebolo to jednotné. Čiže olympiáda alebo tento spôsob merania vlastne zjednotil ten spôsob merania času, merania rokov. Iba jednu teda pikošku uvediem, ako Gréci majú zapísané, kedy vznikol Rím, kedy bol založený. Počúvajme toto. Roma fu fondata nel primo anno della settima Olimpiade che corrisponde 753 avanti Cristo. Čiže Roma fu fondata, Rím bol založený v prvom roku 7. olympiády. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, 7. a prvý rok tej sekvencie. Čiže to vychádza na nejaký 753 pred Kristom. Čiže naozaj to takto počítali. Toto je prvý význam slova l'Olimpiade. Ale je to vlastne aj ďalšia vec a síce aj l'Olimpiade, aj le Olimpiady sa dá použiť pre olympijské hry, pre olympiádu ako takú. V slovenčine to máme v jednotnom čísle, ale Taliani chápu olympiádu ako množstvo hier. Sú to proste hry, preto to majú uvedené ako le Olimpiadi. Ak ste si mysleli, že to je práve to slovo l'Olimpiade, tak ste nemali pravdu. Ale nevadí. Poďme si teraz povedať, ako to povieme teda po taliansky. Čo je to vlastne l'Olimpiade? Je to obdobie 4 rokov medzi dvoma edíciami olympijských hier. Čo najjednoduchšie. L'Olimpiade è un periodo tra due edizioni delle Olimpiadi. Alebo to môžeme povedať, môžeme zameniť delle Olimpiadi dei Giochi Olimpici. L'Olimpiade è un periodo tra due edizioni dei Giochi Olimpici. Poďme teraz k le Olimpiadi, samotná olympiáda. Čo to je?
Ako to poviem po taliansky? Taliančina má množstvo modov di dire, tanti modi di dire. Najjednoduchšie, olympijské hry sú najväčší športový sviatok na svete. Le Olimpiadi sono la più grande festa mondiale dello sport, alebo la più grande celebrazione sportiva del mondo. Hej? Ale môžeme to povedať aj úplne jednoducho, alebo jednoducho. Le Olimpiadi sono i giochi olimpici stessi. Hej? Olympijské hry sú samotné olympijské hry. Le Olimpiadi sono i giochi olimpici stessi. Môžeme tam ešte doplniť. Le Olimpiadi sono i giochi olimpici stessi con le gare e competizioni di tanti sport. Hej? Čiže Olympiáda sú samotné olympijské hry s pretekmi a súťažiami v mnohých športoch. Takže Le Olimpiadi má synonymum i giochi olimpici. Keby ste napríklad dali do Google alebo proste niekam na internete by ste dali vyhľadať L'Olimpiade di Cortina d'Ampezzo, tak vám vyhodí iba dva výrazy, viac menej. Le Olimpiadi a i giochi olimpici. Áno? Takže toto máme vysvetlené L'Olimpiade e le Olimpiadi. Niektoré tieto výrazy použijeme iba v jednotnom čísle, ako napríklad lo spirito olimpico, hej? Olympijský duch. Ale môžeme mať napríklad la squadra olimpica, le squadre olimpiche. Áno? Potom máme napríklad la pista olimpica, le piste olimpiche. Pista je dráha, napríklad la pista di bob, áno? Bobová dráha olympijská. La pista olimpica di bob. Potom máme pretek olympijský, la gara olimpica, le gare olimpiche. Torneo olimpico. El torneo olimpico je olympijský turnaj. El torneo olimpico di hockey su ghiaccio. Hej? To bude zaujímať veľmi aj nás, aj mňa. I symboli olimpici, olympijské symboly. Napríklad olympijský oheň, la fiamma olimpica, la bandiera olimpica, olympijské kruhy, i cerchi olimpici, často sú označované ako aj anelli olimpici, ako prstene. Aké sú tie prstene olympijské kruhy? Sú prepletené intrecciati, i cerchi intrecciati, i cerchi olimpici intrecciati. Treccia je vrkoč, intrecciati sú prepletené. Cosa simboleggiano i cerchi olimpici? Lo sapete? Scrivetemi nei commenti, se volete. Potom máme il motto olimpico, to je v latinčine a znie ako Citius, Altius, Fortius, Communiter. V taliančine je to più veloce, più alto, più forte, insieme. Áno? Più veloce, rýchlejšie, più alto, vyššie, più forte, silnejšie, insieme. Hej? Ten hlavný symbol je l'unità, áno? Jednota, spojenie, všetci spolu. Hej? Olympijské hodnoty. I valori olimpici. Eccellenza, rispetto, amicizia. Áno? Eccellenza, cosa vuol dire? Čo znamená eccellenza? Je to výnimočnosť. Ako by sme to opísali v taliančine? Prekonávanie vlastných limitov, nielen vyťazenie. Superare i propri limiti. Migliorarsi, zlepšovať sa. Non solo vincere le gare e così via. Rispetto, respect voči superovi, nepriateľovi voči superovi. Nepriateľ super je avversario. Rispetto agli avversari voči superom.
e anche rispettare le regole e lo spirito olimpico. Hej? Čiže rešpektovať supera a pravidlá olympijského ducha, ktorý je v skutočnosti označovaný skôr ako fair play. Amicícia. Amicícia, čiže priateľstvo, je v skutočnosti viacej o tom spoločnom, že sme v tom zjednotení. A teda, keby sme to chceli nejako vysvetliť, tak povieme niečo v zmysle, že lo sport è un linguaggio universale che unisce gli atleti di tutto il mondo e va fuori dalle competizioni. Hej? Šport je univerzálny jazyk, ktorý zjednocuje atletov na celom svete a ide mimo, ide nad iba to súťaženie. Čiže vlastne to priateľstvo má dosť veľa spoločné teda s tou jednotou a teda hej, plus minus, alebo tak zjednodušene by sme to mohli vlastne takto povedať. Pretože to priateľstvo hej, je spojené aj so solidaritou. A tiež vlastne l'amicizia crea legami, vytvára vzťahy. Šport vytvára vzťahy, hej. A kde sú vzťahy, tam je priateľstvo a tak ďalej. Takže toto sú také podľa mňa celkom pekné a také výstižné veci ohľadne olympiády. No a poviem vám teda aj zo pár tých zaujímavostí, predovšetkým o olympiáde, ktorá bola pred 70 rokmi, v roku 1956. A poviem to teda v taliančine, sú to celkom zaujímavé veci. Takže poďme na to. Andiamo.